Prvým oblečením dieťaťa boli plátené prienky a až neskôr ho začali obliekať do košielky. Na hlave malo čepček, ktorý nosili dievčatá aj chlapci až do veku, keď začali samostatne chodiť. V predškolskom veku nosili deti košielku, ušitú na spôsob ženskej alebo mužskej košele. Odev zodpovedajúci pohlaviu dostali deti až v školskom veku, pričom jeho formy vychádzali zo základných foriem ženského i mužského odevu, o čom sa práve teraz môžeme na vlastné oči presvedčiť. Naše deťurence vidíte v rôznych šatôčkách, od obyčajných až po slávnostné. Myslím, že si zaslúžia veľký potlesk. Pracovný úbor, najčastejšie na sena alebo do žatvy. Je veľmi zaujímavý nielen svojou jednoduchosťou, ale najmä tým, že okrem modrej zástery je všetko vyrobené priamo v závode. Ide teda pravdepodobne o najstaršiu a najmenej modernou dobou postihnutú krojovú variáciu obce. Mužský pracovný odev pozostával z konopných nohavíc alebo gatí, zošitých z dvoch kusov plátna pomocou klinu v rozkroku, stiahnutých v páse šnúrkov, na dolných okrajoch s vystrapkanými nohavicami, ukončeným pevňovacím stehom. K ním sa obliekala konopná košela s dlhým rukávom, zošitá zo 4 kusov plátna pomocou klinov v podpazuši, s priekrčníkom šitým do úzkeho obojka, niekedy vyšitého krížikom alebo formovaním, so zrezovaním vpredu na šnúrku. Odev doplňala konopná zástera farbená na modro. Ženský pracovný odev sa skladal z rubáša alebo rubáča, na bokoch a vzadu husto zriaseného dodrieku, ktorý držalo na ramenách úzke oplietko. Riasenie bolo spevnené ozdobným stehom bielou alebo červenou bavlnenou niťou. Rubáš plnil aj funkciu bielizne. Niekedy sa naň aj na všedný deň obliekala kartónová sukňa s potlačeným vzorom. Ak si myslíte, že odev bol drsný a celkom nepohodlný, že škrabal, že tlačil a drel, tak máte pravdu. Ak si hovoríte, že je škoda, že sa nepoužíva, tak vám odporúčame si ho vyskúšať. Na dokončenie už len toľko, že muži i ženy v lete chodili na boso alebo v pantofliach, v zime v slovenských čižmách. Hlavu muža pokrýval klobúk. Ženy si uväzovali kartúnové potlačené vzorované šatky na hanáčku. Letné pracovné oblečenie pre ženy a slobodné dievčatá. Odev sa nosil pri ľahších poľných prácach, ako bolo napríklad hrabanie sena, žatva a tak ďalej. Dievčatá ho mali rady, lebo nebol komplikovaný a dnes platí to isté. Uisťujeme vás, že pri slávnostnom závodskom kroji platí staré a známe parádotrh 100-násobne. Na hlave sa nosieval najčastejšie červený turecký ručník, uviazaný do tzv. Hanáčky. Ďalej vidíme hladké rukávca. Dievčatá majú na sebe obidve variácie, plátené aj konopné. Plátené nosievali mladšie dievčatá a ženy, konopné zase staršie. Sukne nosili obyčajné, tzv. Rozhodené. Spodná bola biela, vrchná vzorovaná, obe samozrejme skladané, na nich modré zástery a neoddeliteľnou súčasťou boli ružové harasky, jednoducho povedané pánty. Ako obuv sa nosili pantofle, sandále alebo jednoducho na boso. Ďakujem. Podľa členenia spoločnosti na vyššom stupni spoločenského rebríčka stáli na dedine zemania. Chlapci oblečení v zemianskom kroji sa od iných odlišovali hlavne odevom, vlečej modrej farby a ladením doplnkov do modra. Išlo o stužku na širáku, ale aj šatku na krk. Zemianská stužka i šatka, ako si totiž môžeme všimnúť, mala svoju charakteristickú farbu a bola aj inak k širáku viazaná.
Ďalšou súčasťou kroja tohto podľa oblečenia slobodného chlapca je modrý súkený kabát do chladnejšieho počasia a modré súkené nohavice. Poprosím potlesk. Nasledujúci kroj je mariánsky. Takto oblečené chodievali iba príslušničky mariánskej kongregácie a pretože išlo čisto o náboženskú organizáciu, o ktorej väčšina z nás nič nevie, venujeme jej trocha viacej pozornosti. Mariánsku kongregáciu u nás založil veľadôstojný pán Jan Bol, pôsobiaci v závode v rokoch 1915 až 1934. Kedy bola konkrétne založená, nevieme, ale podľa zmienky v novinách aktívne pracovala už v roku 1922. Činnosť kongregácie zaniká po násilnom odvlečení veľadôstojného pána Eliáša Pichňu štátnou bezpečnosťou v osudnú noc roku 1952. Mariánska kongregácia bolo združenie mladých dievčat, ktoré sa dali pod ochranu Panny Márie a zložili sľub, že budú dodržiavať družinárske pravidlá. Mariánky napríklad nesmeli v máji ani v októbri chodievať na zábavy a každú nedeľu chodievali na nešpor, po ktorom mali tzv. Modlitebné hodinky. Než sa Mariánka stala členkou, bola najskôr len čakateľka. Jednalo sa o školáčky a tieto, keď vyšli zo školy, stávali sa riadnymi členkami a vtedy sa robievalo aj slávnostné prijatie do kongregácie. Čakateľky mali zelené stužky a okrúhle medailónky, členky zasa modré stužky a podlhovasté medailónčeky. Na čele Mariánok stala ich vedúca, nazývaná prefektka. Na cirkevných procesiách Mariánky nosievali svoju zástavu aj svoju sochu Panny Márie s modrými stužkami. Prvá Mariánka a zároveň aj prefektka v dedine bola istá Mária Molnárová. Táto dala pre kongregáciu ušiť aj zástavu. Po nej nasledovali prefektky Katarína Brinkačová, Terézia Kúsaliková a poslednou vedúcou bola Mária Šišoláková. Členstvo v kongregácii zanikalo automaticky výdajom dievčaťa. Posledný krát sa do mariánskeho obliekla na vlastný sováž. Tu ju obradne sprevádzali 4 mariánske družičky a viedla ju vedúca mariánskej kongregácie. Mariánska nevesta mala na hlave zelený mirtový venček s bielými ružičkami, na ktorom bol našitý biely závoj, dlhý za rovno sukni. Inak bola oblečená ako ostatné. Ďakujeme.
Moja mamičko, radujte, však sem rozmarín zalevate. Nevím, mamičko má pustiť do domu, postelku moju, rada selem. Pustiť do domu, postelku moju, rada selem. Hodnička mamička radumieva, ona si okienko otevrela. Pustila si na to Bože, tazička do srdca svého, do postele. Pustila si Pána Bože, tazička mého, do srdca svého, do postele. Ďakujeme, pokračujeme v hodnej prehliadke. Pred sebou vidíme najcharakteristickejšie oblečenie dievčaťa, ktoré išlo k muzike, teda na tanečnú zábavu. Na hlave sa nosil zväčša kapový ručník. Mimochodom, prostovlasosť u závodských dievčat bola takmer neprípustná. Dievčatá a ženy mali na verejnosti skoro vždy ručníky. Naša dievčina má na sebe ďalej gažu, z ktorej vidíme len naškrobené rukávy, na nej biely vyšívaný prúslek a posledná súčasť je krásna priesvitná váperová atila. Sukne sa nosili na spodu dve škrobenice, potom biela kartúnová, skladaná sukňa s vyšívaným vzorom a na nej ručne vyšívaná modrá zástera, prepásaná opasok, teda ružovou stuhou. Na muziku sa namiesto čižien nosievali sandále. Prosím potles. Nosievali v zime hlavne staršie ženy, a to na slávnostné príležitosti ako v nedeľu do kostola, na svadbu a tak ďalej. Samotný odev sa skladá z vyšívaného sametového ručníka so strapcami, atile a sukni. Sukne
Sukne bývajú škrobenica, ktorá môže byť aj nemusí naskladaná na sedlo, na nej vlnená skladaná vatmólová sukňa modrej alebo zelenej farby, skárovaná, na nej modrá zástera, stužky napred a čižmy. Len pre zaujímavosť, ak hovoríme pri opásávaní sukní, tak keď ide o stužky, tie sa viažu dopredu a tzv. Opás, ten sa viaže dozadu. Ďakujeme. Čuješ sa hento preoblekená, jak stará Matkielka, toto Jozefka, starý, dáno malý rezáci. Vidíme. A teraz ponúkneme niečo krojovým fajšmekrom. Následovný model je zaujímavý najmä ručníkom. Ide o dnes už zabudnutú súčasť kroja, a to špeciálny ručník, tzv. Uviák. Jeho veľkosť je taká, že keď ho rozvinieme, chvíľu zaváhame, či nedržíme obrus. Nosil sa v chladnejšom počasí a v rôznych variantoch, teda chudobnejšom aj bohatšom prevedení. V slávnostnejšom prevedení sa na vlasy do čela viazali aj 2-3 výložky a posledná mala flizír, teda čipku, ktorá sa v strede žehlila do véčka, aby ladila s prostriedkom uviáka. Ten mal zase, ako vidíme, véčko opačné. Mohli sa použiť aj tzv. Rožky. Tieto mali za úlohu, aby uviák aj pri svojej veľkosti na hlave pekne ukázal a výsledný efekt bol krajší. Prosím potlesk. Storočí mohli v závode vidieť dvoch druhoch krojov. Bola to tzv. Klasická nevesta a mariánska. Teraz vidíme klasickú krojovanú nevestu. Zložitú úpravy hlavy tvoria vyšívané alebo maľované naskladané stužky. Na bokoch to sú tzv. Záušnice, na zadu bosorka. Čelo je zdobené a zdôraznené farebnými výložkami. Závodský kroj používa až 7, kým napríklad cekulský bežne iba 4. Vrch hlavy je pokrytý rozmarínom, pričom v prednej časti je rozmarínový venček. Zdobený je bielou a modrou stužkou, podľa ktorej sa bezpečne nevesta dala rozpoznať. Pri popise odevu začneme rukávcami. Obliekajú sa dvoje, na spodku pargálové a na nich váperové, pekne naskladané, ktoré sa volajú aj dudy. Upozorňujem, že tieto dudy sa v minulosti nosili ešte väčšie. Nasleduje vyšívaný prúslek, zelený, modrý alebo ich kombinácia. Na hrdlo sa viaže malý krézl a na pleciach zase veľký. Tento siaha za rovno rukávcov. Spredu sa pripína veľká malovaná alebo vyšívaná mašľa. Hovorí sa, že aj voľakedy nevesta nosievala kyticu alebo aspoň halúsku rozmarínu. Čo sa týka sukní, na spodku sa nosia dve biele skladané škrobenice, na ne ide zelená alebo modrá skladaná súkená sukňa, zo spodu obšitá širokými modrými mašľami. Nasleduje biela štikovaná, teda dierkovaná zástera, s bohato vyšívaným lemcom prepásaná ružovou stuhou tak, aby lémec bolo vidno. Obuté má čižmy, v minulosti harmonikové. Ženíchovi na rozdiel od slobodného prislúchala farba čierna. Oblečené nosil čierne súkené nohavice, bielu košelu, krátky čierny kabát a cez leto prúslek fialovej farby. Pod hrdlom mal uviazanú šatku so strapcami, na hlave čierny klobúk a na ľavej strane pripnuté pero z rozmarínu previazané červenou stužkou, obuté čižmy. Prosím potlesk. Kostola je pre kresťana samozrejmosťou aj dnes. Takto vyzerala rodina cestou do kostolíka pred desiatkami rokov. Deti aj dospelí. V kostole deti klačali vpredu, dospelí v laviciach. Chlapi samostatne v pravej polovici kostola a ženám patrila ľavá strana. V ruke nábožné výlevy od Radlínskeho a krásny spev. Takto si pamätajú už iba najstarší obyvatelia obce. Prosím potlesk.
sa mi taký sní, že došiel za mnou šuhajíče, keď ho nikto nemiluje, že do sveta povandruje, keď ho nikto nemiluje, že do sveta povandruje. Čo vypadá tady podotčo? Vandruj, vandruj, šuhajíčku, zazývam ti na cestičku. Celý sviet ti bude krátky, rád sa ešte vráciš sladký. Celý sviet ti bude krátky, rád sa ešte vráciš sladký. Nebýva to pravda žádná, to mňa nebezná pláča. Šuhaj to Sávaj moja piajírenko, šuhaj to bezná okenko. Sávaj moja piajírenko. Pokračujeme v prehliadke. Teraz vidíme krásnu ukážku, ako sa vyvíjal ženský kroj. Úprava hlavy ženy dosiahla vrchol niekedy koncom 60. a začiatkom 70. rokov 20. storočia. Práve sa pozeráme na základný model čepca. V tejto fáze vývoja ešte nemal žiadne pridané dekorácie. Môžeme hovoriť o medzivojnovom období. No o pár rokov neskôr už pribudli záušnice. Ak neviete, čo sú záušnice, tak si pozrite naše krásne krojované modelky v čepcoch a tie vlnky, čo majú na boku hlavy, to sú záušnice. Nasledovala tzv. Zahrádka a posledná súčasť, ktorá pribudla, bola bosorka. Nemyslím tým žiadnu starenku, ale celý rad vlniek zdobiacich temeno hlavy. Prosím, veľký potlesk. Oblečenie mladej, vydatej ženy. Nosilo sa na najväčšie rodinné slávnosti, ako bola svadba alebo krstiny. Dominantou kroja je rozhodne úprava hlavy do čepca. Samotný čepiec je farebne vyšívaný a bohato zdobenými flitrami a šajbami, teda tzv. Ovsom. Na bokoch čepca sú skladané, vyšívané alebo malované stužky, záušnice a odzadu takisto skladané stužky bosorka a zahrádka. Spredu ďalej vidno v 7 radoch naskladané výložky, na ktorých je nazberaná čipka, nazývaná frizír. Úprava hlavy je veľmi náročná. Len pre zaujímavosť, takýto čepiec, ak ho rozoberiete, sa skladá z 25, ale už vopred pripravených, naškrobených, nažehlených a pomerne náročne naskladaných častí alebo dielov. Na jeho poskladanie budete potrebovať podľa zručnosti od 150 do 300 špendlíkov. Ak viete, čo robiť, hlavu robíte za 1 hodinu. Tvrdí sa, že hlavy rekordne rýchlo robila dnes už nebohá pani Ferenčičová, a to za 3/4 hodiny. Prejdeme na prostrednú časť kroja. Najprv sa obliekajú spodné rukavca, sú silne naškrobené, skladané a šité z jemného plátna pargálu. Na
rane sa obliekajú vrchné rukavca, ktoré už nie sú také tvrdé. Materiál bol buď šifónové plátno, alebo krajšie váperové. Nasleduje vyšívaný prúsled, zelený alebo modrý, lemovaný oranžovou stužkou. Najkrajšie prúsleky sú z vyšívaného brokátu. Pod hrdlom je úzky krézl, na rukávcoch, dudách je široký krézl. Spredu je uviazaná, vyšívaná široká mašľa. Sukne, na spodku dve škrobenice skladané do sedla, modrá skladaná sukenná sukňa, zo spodu obšitá širokými modrými mašľami, nasleduje biela zástiera s farebne vyšívaným lémcom s ružovými stužkami uviazanými napredu. Prosím, potlesk. Ďalej vidíme kombináciu oblečenia, ktorú nosievala nevesta v druhý deň svadby. V takomto oblečení chodievala nevesta so ženichom pozývať svadobných hostí ku svadobnému stolu. Bola to vlastne módna prehliadka nevesty, na ktorú každý v dedine čakal. Kombinácia čepca, apily a sukni na sedlo sa pri žiadnej inej príležitosti nenosila. Prosím, potlesk. Oblečenie mladej vydatej ženy, aké sa nosievalo pri chladnejšom počasí, napríklad v nedeľu a vo sviatky do kostola. Ručník je vyšívaný z dravcových hedvábňa, alebo sa mohol nosiť aj tzv. Sometňák rôznych farieb. Paradoxom je, že ani jeden z nich sa nemôže prať, a teda ak sa raz zašpinia, na parádu sú už nepoužiteľné. Na hlavu sa teda viazal najskôr malý biely ručník, aby sa samostatný sometňák ani nezapotil. Dominantou oblečenia je tzv. Kacabaja, akýsi súkenný kabátik. Ušitá je z čierneho súkna a odstávajúce krídla sú na rube lemované červeným alebo ružovým súknom. Pod kacabaju sa oblieka apila. V sukne najskôr sa oblečú dve škrobenice skladané na sedlo, potom vrchná skladaná kašmírová alebo vatmolka. Nasleduje modrá vyšívaná zástiera s mašľami, ktoré sa uväzujú dopredu, vysoké čižmy, nasleduje, ani sa mu nečuduje. Takto zahalené a schované sa totiž voľakedy nosilo dieťa na krst. Pretože deti sa rodievali často do veľkej biedy a v omnoho horších zdravotných podmienkach ako dnes, zo strachu, aby im dieťatko nezomrelo nepokrstené, býval krst už 2-3 dní po narodení. Krst mohol byť teda hoci ktorý pracovný deň. Rodičia sa krstu nezúčastňovali. Dieťatko si vyzdvihli z domu krstní rodičia s asistentkou. Došli sme si pro ten dar, ktorý nám Pán Boh dal, vravela krstná mama, oblečená na túto príležitosť do slávnostného kroja. Po krste sa išli krstní rodičia domov prezliec a potom prišli i s dieťatkom domov, kde už bola nachystaná hostina, ktorá bola vyvrcholením krstu. Dali ste nám pohana a neseme vám kresťana. Týmito slovami vracali dieťa rodičom. Svokra ešte jazykom pretrela dieťaťu oči, aby ho neuriekli, no a na krstinách sa už len jedlo a pilo, aby dieťa rástlo a s medom netrpelo. Ďakujeme. Dnes si saj víš, sluhajíčku,
že sa lúči, že slobodu plačú jej očka. Tu stihnu odrušujú dávnosť moja Aj túto pani si tam. Ty picháš. Neviem, možno repetiť to niekto nevie, že sa mne možno veľmi kričí. On nie je šokoj, aby sa pomohla, že aj tuším. A to nie ešte baví do očí. Áno, poďme, ako oni idú. Základom mužského, sviatočného aj obradového odevu boli dlhé, úzke, súkené nohavice so šnúrovými aplikáciami v prednej časti stehien. Slobodní mládenci nosievali nohavice modrej farby a ženáčom prislúchala farba čierna. K nohaviciam sa obliekala biela košeľa s rukávmi zriasenými do manžiek, v priekrčníku všitá do obojku. V lete sa na košelu obliekala rovná hodvábna vesta, tzv. Prúslek, so zdobnými sklenými gombíkmi na jednej strane, v zime súkený modrý alebo čierny vatovaný kabátec strihaný do pása s väčšími klopami a kovovými gombíkmi. Zámožnejší sedliackí chlapci si mohli dovoliť kabátec aj vestu. Doplnkom odevu bola biela šatka, obrúbená čipkou alebo bodkovaná, potlačená šatka za poklopcom nohavíc, čierne nemecké čižmy s tvrdými sárami na opätku, ďalej hodvábna šatka kontrastnej farby s vyväzovanými strapcami uviazaná okolo krku a čierny klobúk s väčšou strechou. Stuha na klobúku určovala tiež spoločenský status majiteľa, keď s červenou stuhou chodili slobodní a s čiernou ženatí. Pero za klobúkom bolo zhotovené z drôtu, ovinutého zeleným krepovým papierom, ktorému bol pripevnený rozmarín, dompletené živé alebo umelé kvety a úzke
úzke stuhy, vysiace 30 až 40 cm. Pero odvedenca rekruta sa kupovalo pri odvodoch v meste a spolu až po zem dlhou trikolórov sa pripínalo na hru. Pero sa nenosievalo vždy. Chlapci pod mašlami chodievali iba na sviatky a perá im robievali frajerky. Ďalší model nám predstavuje slávnostné zimné oblečenie vydatých žien. Odev pozostáva z krásneho kožucha, ktorý má, ako vidíme, náročnejší strych a súčasti, ktoré sú nám už známe. Kožuch nenosievali len mladšie ženy, ale v podstate každá, ktorá na to mala. Pri všetných udalostiach sa samozrejme čepiec a mašla nedávali. Kožuchy sa nosili, pravda, že aj v okolitých dedinách, no kožuchy takéhoto strihu len v závode. Sami musíte uznať, že za túto odvahu v tomto počasí si zaslúžia obidvaja obrovský potlesk. Určite by sme nikto nechceli byť na ich mieste. Ešte jeden potlesk, poprosím. Nasledujú družičky. Ide opäť o slávnostné oblečenie. Nosili ho slobodné dievčatá, pôvodne iba ako svadobné družičky, alebo keď niesli na krst. Neskôr sa začalo používať aj na cirkevných sviatkoch. Hlava je robená ako u nevesty s tým rozdielom, že miesto rozmarínu sa na vrch hlavy ukladá asparát a aj venček je z asparátu. Tento nie je zdobený stužkami. Ostatné oblečenie je totožné s nevestiným. Prosím, potlesk. Nasledovnú krojovú variáciu nosievali slobodné dievčatá na rovnaké príležitosti, aké sme uviedli u predchádzajúcej družičky, lenže v zimnom období. Hlava je upravená ako u družičky. Pozornosť u tohto oblečenia je treba zamerať na sukený kabátec modrej farby, nazývaný rekl. Po obvode je lemovaný modrou stuhou. Na kabátec sa spredu pripína veľká vyšívaná mašľa, pod hrdlom je skladaný úzky krézl, pod reklom sa nosieva atila. Prosím, potlesk. No rozhodne patrí medzi kroje. Nosieva sa v chladnejšom období. Žena je oblečená v atili a klasických sukniach, no a miesto kabátu má cez seba jednoducho prehodený vlňák. Používajú sa dva druhy vlňákov. Jedni boli štrikovance, ktoré boli ľahšie, a potom klasické ťažké vlňáky. Takisto sa vlňáky aj obliekali dvoma spôsobmi, a to buď do kríža, alebo obyčajne. Farby štrikovancov sú rôzne, od červenej cez hnedu, zelenú a rôzne iné pastelové farby. Je to zväčša podľa veku ženy, teda mladšie používali jasnejšie farby a staršie zase tmavé. Hrubé vlňáky boli kárované. U týchto prevláda farba zelená, no vidno farbu červenú, hnedú a bielu ako najslávnostnejšiu. Na pohreby a v čase smútku sa oblieka farba čierna.
na dedine v minulosti vídať nasledovné oblečenie. V chladnejšom počasí sa starší chlapi obliekali do tzv. Haleny. Ide o akýsi kabát z hrubého plsteného súkna bielej farby. Je strihovo veľmi jednoducho riešený s veľkým obdĺžnikovým golierom, tzv. Hazuchou, vzadu zdobený červenou výšivkou, siaha až po zem. Halenu nosili len ženatí muži, ojedinele i ženy. Ešte začiatkom nášho storočia sa nosili aj vysoké kožené boty z hrubej kože zhotovené samozrejme šitím. Keďže všetky haleny boli rovnaké, často sa stávalo, že muž mal na svojom odeve vyšitú svoju značku, akýsi maličký červený ornament, podľa ktorého si svoje veci poznal. Poprosím potlesk. Takže na záver poprosím všetkých krojovaných, aby sa vám všetci spolu pekne ešte raz predviedli.